Začiatkom marca sa vytvorili ideálne podmienky na bežecké lyžovanie. Klub pribilinských turistov a lyžiarov sa preto rozhodol usporiadať 4. marca 2018 ďalší ročník pribilinského lyžiarského pochodu. Štart bol o 10. spred chaty Sileo a predpokladaný čas ukončenia pochodu bol o 12. v pohostinstve u Líbika, kde sa podávali párky s horúcim čajom. Pri úprave trati organizátori využili aj snežný skúter, ktorý obec nedávno zakúpila. Trasa pochodu viedla od chaty Sileo cestou smerom pod Gejdár. Vľavo na lúkach až po baptistickú chatu bolo pripravené koleso v dĺžke 3,5 kilometra, kde zdatnejšie lyžiari mohli využiť tento úsek na zvýšenie kondície. Stopa viedla ďalej popri kyslej vode cez vesník do cieľa. Thank you.
Tak. Mirko, ty to môžeš, to rovnáte, to rovnáte. Thank you.